to je, že mladí netúžia byť múdri a ženy ukryté sú v púdri. Dúfate si sami? Poďme! Možnosť ľudí a možno nikdy. Hlavne ste mali čisté a že cítite to isté. Chcem vás počuť, spustím sa stojím sa, netúži sa každý. Známa herečka z nášho divadla, ak by som bola v piesni, tak by som odpadla. Tak som jej napísal a už na chiméru a všetci autori píšu jej na vieru. Povedzme si na rovinu, kto by si vôbec trúfol napísať báseň o meste Trutnov, o sále UFO. UFO, to je naša pýcha, je to projekt pánsky. Jediná konkurence je výšlap na kopec Janský. Z času na čas zahra u nás niečo vzácne velice, ako dneska kapela Nonly z mesta Košic. Kde môžem milovať a žiť, tak ako pán se chce mať hry a spáliť sa v chrámu obery. Tak chcem cítiť ešte viac, odmietam život prežiť smiac. Ako je vyčuť svetových brát, tak človek túži mať len rád. A bola jedna ženská v Brne, ktorá to dotiahla do totálneho maxima a nedávno skúsila úplne novú stratégiu. Stretla nás pred koncertom a hovorí: Pane Týmko, ja vás znám z pamäti. Tak sme ju v rámci koncertu vytiahli na pódium. Hovorím: nech sa páči, máte možnosť. Necekla ani meké F. Tak sa pýtam, je tu niekto medzi vami, kto si myslí, že nás zná z pamäti? Meké F, kamo, ty vydrž. Ženy sú prvé a potom sú fanúšikovia, jo? Som hovoril 20 rokov, poviem vám, je to síce super pocit, ale stačí, že stretnete legendu Petra Jandu z Olympiku, nášho kamaráda, jo? A ten vás hneď zrovna zo zemou, hej? Hovorí Peťo: Igorku, tak slávny 20 let, jo? Že no, že super. On hovorí, že je to super, ale byť slávny let 50. To môžu říct jenom ja. Človek v čase.